Akurát sa idem ženiť. Zabudol som si košelu, tak Rásťo mi dal svoju. Toto je moja nádherná nevesta, tu je jej svokra. Ideme v aute, v ktorom teda nejde úplne klíma. Meškáme, lebo ja som si myslel, že o 1 začína svadba a ona začína o 11. Nikto nevie. A moja princezná, ktorá začína byť troška rozmrzela, lebo my sme, že bolo organizované, nikto nič nevie. Ako as usual. Akurát som na svadbe, Tomáškovej svadbe, tu som s chalošmi, Tomáško. To. A ideme s Ireninými bráchmi a berú 2 grande, to neviem na čo berú, lebo sa chceme troška potápať. Bereme glasses a ideme asi kilometr do oceánu plného smrteľných medúz.